sa prítomní museli uhýbať pred sprškou vajec. Dajte, ktorí ešte nezaplatili! Im to dajte! Politik je hovno! Vyplatíte to hovno! Nespokojný živnostník takto prišiel protestovať, no tak, ako sa objavil, za chvíľu aj zmizol. Viete, už sa to stáva štandard. Čiže keď páni volia takúto taktiku politického boja, viete, sme tesne pred voľbami, takže dá sa predpokladať, že toto bude pokračovať v tomto duchu. Na R2 má nadväzovať v ďalšej etape úsek Pstruša z...